Mestská športová hala je už od sobotného rána plná mažoretie, ktoré sa chystajú na svoje vystúpenie. Začínajú sa totiž majstrovstvá Slovenska v mažoretkovom športe, a to práve v našom Hlohovci. Víkendovú súťaž odštartoval spevácky zbor Hlohovčatá s hymnou Mažoretiek, ktorá bola vytvorená špeciálne pre túto príležitosť. Mažoretkám sa prihovoril i župan Trnavského samosprávneho kraja Jozef Vyskupič. Videl som tu také tie mažoretky, že tesne nad zemou, asi vo výške pása a teda staršie, tak držím im palce a som veľmi rád práve, že sa teda podujal, lebo takúto mesto a spolupráci aj s krajom, aj s inými sponzormi, že sa k tomuto odhodlali, že to podarilo a že, tak povedať, celého Slovenska sa môžu ľudia zoznamiť jednak s Hlohovcom a jednak máme možnosť hostiť takúto celoslovenskú akciu aj v Trnavskom samosprávnom kraji. Príprava na majstrovstvá bol dlhodobý a náročný proces. Organizácia sa týkala nielen konkrétnej súťaže tu na priestoru haly, ale museli sme kompletne ubytovať všetky mažoretky, stravujeme vyše 1000 ľudí, starali sme sa o priebežný program, o kultúrny program, sprievodný program, sú tu rôzne zaujímavé subjekty, máme tu spevákov, ktorí vystupujú, vytvorili sme hymnu, nahrali sme už štúdiu, takže skutočne tá príprava 9-mesačná sa pretavila až do tohto podujatia. Úroveň súťažiacich je podľa poroty tento rok vysoká a rozhodovanie o víťazkách nie je jednoduché. Súťažia s rôznymi typmi náčinia, či je to batón, či je to pompón, alebo kombinácia náčinia, batón a pompón, alebo mejsy. Sú rôzne typy náčinia, so všetkými týmito pracujú deti v solových formáciách, v solách, duách, triách, miniformáciách a zajtra aj vo veľkých skupinách. Ako si dneska spokojná so svojím výkonom? Akože mohlo to byť aj lepšie, ale som spokojná, pretože som nezmetkárila. Ani som sa necítila pod nejakým stresom. Myslím si, že to je dobré. Som spokojná s našim výkonom. Ja sama som to dala tak asi najlepšie, ako lepšie než na tréningoch. Babi to tiež dali dobre, takže ja som spokojná aj za nich. Nevadí, že nám tam popadalo, čo popadalo, ale nevadí už. Každý porotca hodnotí každého súťažiaceho v troch súťažných oblastiach. V oblasti A to je choreografia, v oblasti B pohybová technika a v oblasti C práca s náčiním. Čo hovoríte na Hlohovecké sa všetky? Super. Ja si myslím, že dievčatá sa tento rok pripravili veľmi dobre. Naštartovali tu už, dnes som postrehla, že už sa tam zbierali aj nejaké medaile a dokonca myslím, že určite tam bol aj majstrovský titul. Pred vystúpením? Nie. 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 Ako si spokojná s dnešným výkonom? Ja som nadmerne spokojná, v celku nám to vyšlo a sme šťastní. Zatiaľ máme veľké úspechy. Našim sa všetkám sa naozaj darilo. Z majstrovstiev Slovenska v mažoretkovom športe v Hlohovci si odnášajú 4 bronzové, 3 strieborné a až 6 zlatých medailí. Srdečne im gratulujeme a prajeme veľa ďalších vydarených vystúpení. Pre Hlohovskú televíziu Livia Dlžalová.